idem svojej trpasličke. Šabadabadam, dabadabam, šabadabadam, dabadabam, idem svojej trpasličke. Stať! Sú ruky vystreté? Nie! Tak si ich vystrieme a ideme. Cez potičky, cez záhradky ide trpaslíček krátky. Kamže ideš, trpaslíček, ty idem svojej trpasličke. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, idem svojej trpaslíčke. Stať! Sú ruky vystreté? Áno! Sú. Áno, sú! Vystrčené? Nie! Tak si ich vystrčíme. Cez Potičky, cez záhradky ide trpaslíček krátky. Kamže ideš, trpaslíček, idem svojej trpaslíčke. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, idem svojej trpaslíčke. Stať! Sú ruky vystreté? Sú! Sú palce vystrčené? Sú lokte skrčené? Nie! Tak si ich skrčíme a ideme. Cez potičky, cez záhradky ide trpaslíček krátky. Kamže ideš, trpaslíček, idem svojej trpaslíčke. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, idem svojej trpaslíčke. Stať! Sú ruky vystreté? Sú! Sú palce vystrčené? Sú! Sú lokte skrčené? Sú! Sú kolená k sebe? Nie. Nie. Tak si dáme k sebe. Čo? K sebe! Najskôr pokrčené? Pokrčené! Sú! Teraz! A ideme. Cez potičky, záhradky ide trpaslíček krátky. Kamže ideš, trpaslíček, idem svojej trpaslíčke. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, idem svojej trpaslíčke. Sú ruky vystreté? Sú! Sú palce vystrčené? Sú! Sú lokte skrčené? Sú! Sú kolená pokrčené? Sú! Sú prsty k sebe? Sú! Nie. Tak si ich dáme k sebe. A ideme. Cez potičky, cez záhradky ide trpaslíček krátky. Kamže ideš, trpaslíček, idem k svojej trpaslíčke. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, idem k svojej trpaslíčke. Stať! Za vami. Sú ruky vystreté? Sú! Sú palce vystrčené? Sú! Sú lokte skrčené? Sú! Sú kolená pokrčené? Sú! Sú prsty k sebe? Sú! Sú je zadok vystrčený? Nie! Tak si ho vystrčíme. A ideme. Cez potičky, cez záhradky ide trpaslíček krátky. Kamže ideš, trpaslíček, idem k svojej trpaslíčke. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, idem k svojej trpaslíčke. Stať! Všetci spravíme krok von. V kruhu. Tak, dobre. Sú ruky vystrčené? Sú! Sú palce vystrčené? Sú! Sú lakte skrčené? Sú! Sú kolená pokrčené? Sú! Sú prsty k sebe? Sú! Je zadok vystrčený? Nie! Je hlava zaklonená? Nie! Tak si ju zakloníme a ideme. Cez potičky, cez záhradky ide trpaslíček krátky. Kamže ideš, trpaslíček, idem k svojej trpaslíčke. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, idem k svojej trpaslíčke. Stať! Ruky vystreté? Sú! Sú palce vystrčené? Sú! Sú lakte pokrčené? Sú! Sú kolená pokrčené? Sú! Sú palce k sebe? Sú! Je zadok vystrčený? Sú! Je! Je hlava zaklonená? Je! Je hlava
trpaslíček i nech svojej trpaslíčky. Šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, šabadabadam, dabadabadam, i nech svojej trpaslíček. Ruky vystrčené. Sú. Palce vystrčené. Sú. Lakte skrčené. Sú. Kolená pokrčené. Sú. Sú prsty k sebe. Sú. Je zadok vystrčený. Je. Je hlava zaklonená. Je. Je hlava v bok. Je. Je jazyk vyplazený. Je. A ako budeme spievať? No, uvidíte. Budeme za vás. Ruky vystreté. Sú. Palce vystrčené. Sú. Sú lokte skrčené. Sú. Sú kolená pokrčené. Sú. Sú prsty k sebe. Sú. Je zadok vystrčený. Je. Je hlava zaklonená. Je. Je hlava v bok. Je. Je jazyk vyplazený. Je. A páči sa trpaslíček svojej trpaslíčke? Nie. A ide domov. Je. To si to poznáš ako, ne? Dobre.